Vítam všetkých poslucháčov v novej epizóde podcastu Ičkari, ktorú vám prináša SSHI, Slovenská spoločnosť chemického inžinierstva. Moje meno je Veronika Gavin a pozývam si zaujímavých hostí, s ktorými sa rozprávam o témach, ktoré by mohli chemických inžinierov zaujímať. Chcela by som pripomenúť, že témy aj hostí si vyberám ja a budem vďačná, ak mi pošlete svoje tipy, pripomienky, opravy alebo iné nápady na chod tohto podcastu na mailovú adresu rozhovory@sshi.sk. Je mi cťou, že do dnešnej epizódy prijal pozvanie výnimočný host Štefan Pišta-Godo. Vitajte. Dobrý deň, prajem. Či výnimočný, to sa uvidí, to sa mi nezdá až tak, ale som veľmi rád, že tu môžem byť. Pán Godo, vy máte za sebou, ja by som povedala, takú áčkovú kariéru chemického inžiniera. Vy ste pôsobili v Slovnafte približne 20 rokov a tam ste sa vlastne prepracovali až na pozíciu Head of Technology, alebo teda hlavný technológ. Následne ste potom odišli odtiaľto a založili ste si vlastný biznis. Posledných 5 rokov sa venujete coachingu. Ste certifikovaným trénerom metódy GTD, teda Getting Things Done, a zároveň ste aj konzultant produktivity. Ja som si to pre istotu zapísala, aby som to povedala správne. Okay, je to dúfam, že tak? Je to presne tak. Dobre, ja by som začala vlastne tento rozhovor s tým, že keď ste ukončili štúdium inžinierské, ako ste rozmýšľali? Kam ste smerovali? Aké boli vaše myšlienky? Čo ďalej? OK, tak ja som skončil v 93. roku chemické inžinierstvo a to bolo také zaujímavé obdobie, lebo ja som v druhom roku, teda v druhom ročníku chemicko-technologickej fakulty zažil nežnú revolúciu a vtedy sa vlastne to štúdium transformovalo zo 4-ročného na 5-ročné. To znamená, že my sme začali ako 4-roční, takže mohli sme skončiť ako 4-roční, ale tí, čo chceli ísť na doktorandské štúdium, museli ísť na 5-ročné. A to sme vlastne z daného ročníka z odboru chemické inžinierstvo išli len 2. To znamená, že my sme 2 roky študovali 2. Takže to bolo také možno trošku výnimočné, aj veľmi voľné. Kolega skončil v úplne inej oblasti v Spojených štátoch v IT. Tým ho pozdravujem, Roba Feldeša. Ja som skončil tu a išiel som teda študovať chemické inžinierstvo, robiť si doktorát. Tak ten som urobil za nejakých pár rokov a potom som odišiel robiť do zahraničia vedeckého pracovníka. Bol som 3 roky v zahraničí. Teda moja cesta zamýšľaná bola vedecká. Mne sa partia na chemicko-technologickej fakulte v Labáku profesora Báleša mimoriadne páčila. My sme tam boli, dá sa povedať, rodina, kamaráti. Takže chodili sme na výlety spolu a to nás držalo dokonca by som povedal, že 10 ročia. Aj s rodinami, s obsami a ešte aj s vnúčatami niektorí. To je veľmi pekné. My by sme to v tom aj radi pokračovali. Boli by sme radi, keby sa tá komunita tak rozbehla. A myslím, že aj sa o to viacerí pričiňujú aj v dnešnej dobe. Takže potom prišla zmena, to znamená, že išiel som robiť vedeckého pracovníka do zahraničia a až tam sme zistili, boli sme v Nemecku 3 roky s manželkou, vtedy sme ešte nemali deti a až tam sme zistili, že nie sme svetobežníci. To znamená, že ten pobyt v zahraničí nám ukázal, že rodina, vlast a takéto veci sú nám extrémne dôležité a stále dôležitejšie. To znamená, že rozhodli sme sa vrátiť. No a vtedy prišla vec, že až vtedy prišlo uvedomenie si, že 2 učitelia, moja manželka je učiteľka základnej školy a ja som teda bol PhD, teda výskumník a teda aj učiteľ svojím spôsobom alebo v určitej miere, no že z toho nevieme vyžiť. To znamená, že jednoducho realita života nám ukázala, že fajn, treba niečo začať a chceme niekde bývať, myslím rozumne. A tak ja som vtedy viac menej náhodou sa dostal k jobu v Slovnafte. Začul som jeden telefonát, niekto hľadal a zavolal docentovi, ktorý sedel vedľa mňa v kancelárii, že hľadajú ľudí do Slovnaftu a vtedy úplne za 1 sekundu som sa rozhodol, že OK, akože cítim vnútri, že toto nebude dlhodobo dobré.
Takže som mu povedal, že daj mi prosím ťa kontakt, ja tam zavolám. A tak to celé začalo. Išiel som na pohovor a išiel som teda robiť z akademického prostredia do priemyslu. To je inak zaujímavé počuť, že vlastne ako to prebiehalo, možno, že ešte teda v minulosti, lebo viem, že Slovnaft oni teraz majú také tie schémy pre graduate scheme pre tých absolventov. A kde ste na akej pozícii potom začínali v tom Slovnafte? Ja som začínal ako inžinier, obyčajný, teda hrdý, ale obyčajný inžinier rozvoja. To znamená, že na technologickom rozvoji som začal robiť a venoval som sa oblasti energetike a zároveň tej časti, ktorá spracováva tie najťažšie frakcie. To znamená spracovávanie ťažkých zvyškov, keby som to tak sofistikovane povedal. No a samozrejme musel som začať, dá sa povedať, že nie úplne od nuly, lebo bolo to dosť veľa chemického inžinierstva teda. Ale akože nikdy som predtým nerobil v priemysle. To znamená, že začal som od nuly a snažil som sa. Odvádzal som, myslím, že celkom slušnú robotu, tak po nejakom čase mi zverili, ako by som povedal, neformálne vedenie nejakej menšej skupiny a tak ďalej. To znamená, že takto sa to celé začalo. Ale tá práca ma mimoriadne bavila. Bolo to nové prostredie. Slovnaft je firma, ktorá má svetové technológie, aj keď niektoré sú samozrejme už staré, lebo proste v ťažkom priemysle investičný cyklus to není tak, že proste kúpim nový software a od budúceho týždňa budem robiť na niečom svetovom a potom o 2 roky kúpim niečo nové. Hej. Áno. Mňa by možno, že aj zaujímalo, že keď ste začali robiť v Slovnafte, že ako sa možno, že aj tie projekty, povaha tých projektov vyvíjala aj počas vašej kariéry, ako ste to vnímali? Tak robil som 2 veci. Hej. 2 väčšie veci. Jedna vec bola operatívne riešenie nejakých problémov, kde nie úplne na každodennej báze, ale tam som mal to šťastie, že technológovia, proste mladých ľudí aj z rozvoja zobrali trošku pod svoje krídla a brali proste nás von a pomenovávali problémy, ktorým sa venujú a to ma bavilo. To znamená, že keďže ja som bol akoby trošku šľahnutý vedou a takými systematickými vecami, tak proste ja som nevychádzal len z manuálov, ale proste išiel som proste do literatúry a na internete som hľadal a tak ďalej. To znamená, že trošku systematickejší prístup. To bola jedna vec, to znamená, že operatívnejšie problémy. Tam sa človek extrémne veľa naučí, keďže ja som nebol z olejárskeho priemyslu vôbec. Hej. A druhá vec boli dlhodobejšie rozvojové programy, to znamená, že príprava investičných zámerov od úplného začiatku, od nápadu cez screening rôznych opcií, diskusie s potenciálnymi dodávateľmi technológií, to znamená, že veľa komunikácie s celým svetom, keďže v olejárskom priemysle tie technológie sú jednoducho svetové firmy, ak chcete niečo rozumné, to znamená, že už sa v tom období sa už nekradlo, ako v období studenej vojny. To znamená, že komunikovali sme s tými a proste pripravovali sme rôzne štúdie uskutočniteľnosti a tú prvú fázu investičných projektov. Až po rozhodnutie, dá sa povedať, že až po investičné rozhodnutie bolo v našich rukách. A ja viem o tom, že po nejakom čase ste začali, mali ste na starosti ľudí, vytvárali ste si asi nejaký tím. Po akom čase to približne bolo potom, ako ste nastúpili, ako ste vlastne ďalej nasledovali ten kariérny rast? Ono to išlo trošku možno klukatejšie, ako to na prvý pohľad vyzerá. To znamená, že najprv som neformálne viedol nejakú skupinu ľudí, to znamená, že nemal som žiaden titul manažér niečoho. Potom som mal to šťastie, že ma zobrali, alebo teda ponúkli mi pozíciu v headquarteri ako asistenta jedného z viceprezidentov práve pre rafinérie, tak by som to povedal. Volá sa to downstream, to znamená, že spracovanie ropy, rafinérie. A tam som mal za úlohu čítať všetky napríklad čítať všetky investičné závery, byť tým odborným asistentom toho viceprezidenta, ktorý nebol chemický inžinier. Proste on bol ekonom, predajca ekonom. Takže to bola vlastne moja vec, inými slovami trošku širší nadhľad. A keď som
ten job skončil. To sme sa vrátili, lebo vtedy sme už mali jedno dieťa a ďalšie dve sme čakali. To znamená, že už schylovalo sa vlastne k šťastnému koncu. To znamená, že my sme, potreboval som sa vrátiť a byť v nejakom trošku stabilnejšom postavení. Takže vrátil som sa na Slovensko. Ten headquarter to bolo v Budapešti. Headquarter bol v Budapešti, to znamená, že tam som bol 3 dní, potom som bol 2 dní tu. A tam som zase neformálne, nie ako šéf nikoho, ale tam som sa musel ukázať, že človek, ktorý už z tej pozície krytia vlastne môjho šéfa, som musel riešiť programy, ktoré zahŕňali všetky sajty, veľa rôznych ľudí, inými slovami neformálne vedenie. No a keď som sa vrátil, tak som sa vrátil tak by som povedal, že do energetickej oblasti, lebo to bolo obdobie, keď MOL a ČEZ plánovali výstavbu 2 veľmi veľkých paroplynových elektrární, jednu v Maďarsku, jednu tu. To znamená, že tam to stále bolo ešte len v úvodzovkách len odborné posudzovanie niečoho. Bol som členom tímu, ktorý pripravoval tie všetky zmluvy. Nakoniec to celé padlo, z rôznych dôvodov. Inými slovami, vtedy pre tie elektrárne nakoniec v tom období nebol životaschopný ekonomický priestor, takže nakoniec vlastne tá sľubná spolupráca skončila. Ale zostal som stále aj pri energetike, to znamená, že bolo treba rekonštruovať časti Slovnaftárskej teplárne. To znamená, že tam bolo treba vymeniť turbíny, ekologické investície bolo treba pripraviť a tak ďalej. No a odtiaľ po nejakom čase, ja si tie roky už presne nepamätám, viete, ja som vyzeral, že to obdobie je už preč. Po nejakých 5-6 rokoch možno som sa dostal na pozíciu šéfa technológov. To znamená šéfa procesných technológov. To ešte nie je pozícia hlavného technológa, ale to sú procesní technológovia, to sú mozgy, ktoré musia vedieť, čo sa odohráva v tých zariadeniach. Sú teda ľudia v takýchto veľkých podnikoch, ktorí sú priamo pri čine, každodenne, a sú ľudia, ktorí pripravujú trošku to pozadie ako tiež procesní inžinieri, procesní technológovia, trošku s odstupom riešia možno také dlhodobejšie veci. A ich šéfom som bol. Takže tam som sa dostal do situácie, že som musel viesť ľudí. A to bolo veľmi zaujímavé, lebo tam každý z tých ľudí bol odborník, tam ako prebiehala, dá sa povedať, že generačná výmena, takže boli tam fakt seniorní ľudia, ale už sme naberali aj mladých. A tam som pochopil jednu vec, respektíve jedna vec, možno moje obmedzenie, že ja som prišiel do tohto priemyslu nie na začiatku svojej kariéry, to znamená, že som, čo sa týka odborných vedomostí všetkých tých technológií, ďaleko nebol najlepší. To je úplne jasné. To znamená, že ja som vlastne pochopil, že ja som tam šéf, ktorý má vytvárať priestor pre tých ľudí, priestor pre spoluprácu, priestor pre ich rozkvet, aby mohli svoju prácu robiť nerušene podľa možností. A to tiež nie je celkom jednoduchá záležitosť, alebo nie vždy jednoduchá záležitosť. Áno, to je silná sebereflexia z vašej strany. Je to proste obyčajný fakt. To znamená, že boli časti, ktorým som rozumel. Myslím si, že rozumiem celkom dobre chemickému inžinierstvu ako takému, ale do jednotlivých technológií, keďže napríklad moje znalosti chémie alebo organickej chémie neboli také, že by som tam ja rozdával mozgy. A to myslím si, že na tej pozícii ani nie je cieľom, aby človek rozdával mozgy múdrejším ľuďom. Proste moja úloha, ja som ju poňal tak, že je mať tam tých najlepších ľudí, ktorí sa dajú zohnať a vytvoriť im podmienky a pravidelne proste reflektovať, kde sme. Hej. Takže tak som poňal ten job. A ten som robil nejakú dobu. Áno, čiže ja tak akože šípim to, že možno, že práve v tomto období ste sa začali venovať nejakej tej produktivite alebo ako zefektívniť sám seba, alebo možno, že aj procesy v práci, že vtedy ste sa možno, že začali zaoberať týmito metódami koučovacími. Alebo to prišlo neskôr. Takto, akože by som to možno oddelil. To, že som potreboval byť efektívny a nezblázniť sa,
z toho návalu a nárastu povinností, však mali sme 3 malé deti, aj dvojičky. A museli sme postaviť pritom dom a žili sme polku týždňa v zahraničí. Takže to všetko išlo jedno s druhým, takže potreboval som samozrejme nejakú pomoc a keďže som, možno moja silná stránka, aj keď to znie úplne sprosto, je myslenie v systémoch. To znamená, že ja som začal študovať všetky možné time management techniky a takéto veci, čo boli dostupné. Akože sú ich stovky, alebo teda vyše 100 určite. A niektoré mi pomáhali, niektoré nie. Potom som úplnou náhodou natrafil na to, čo robím dnes, to, čo ste spomínali, to Getting Things Done a ono zaujímavým spôsobom, a vtedy som tomu nerozumel prečo, ono mi to pomohlo. Ale pomohlo udržateľne, to znamená, že nie, že pomohlo 1 týždeň a o mesiac proste som musel skúšať niečo iné, ale toto bolo niečo, čo mi proste kontinuálne rástlo to so mnou. Takže ako by ste to vyhodnotili, že kedy ste si uvedomili, že vám to pomohlo a ako? Možno, asi tak po roku. Merateľne až po roku. Asi tak. Ako, efekty sú hneď, ale keď som si tu uvedomil, že kurník, akože toto je nepriestrelné, alebo jednoducho vodotesné, tak vtedy som to pochopil, že kurník, akože toto je zaujímavé. A ja som akože tú knižku, keďže som veľa šoferoval, ako som spomínal, proste sme cestovali hore-dole, tak ja som mal čas počúvať audioknižky. A som tú knižku vypočul si možno niekoľko tucet krát a za každým mi niečo z toho spadlo. To bolo ako, ja to nazývam cibulový efekt, že proste jedna vrstva, druhá vrstva a tak ďalej a tak ďalej. Ja som si o vás vypočula od vás niekoľko rozhovorov a čo ma zaujalo bolo, že vy ste vlastne sa tak aj nadchli tou metódou, že vy ste ju kúpili školenie pre vašu manželku na narodeniny. Nie, to bolo iné. To bolo iné. Inými slovami, teraz je jasné, že ten rozhovor bol nejasne formulovaný z mojej strany. To bolo niečo iné. Preto som to hovoril, že Getting Things Done je metóda je to univerzálna metóda na organizáciu akejkoľvek práce alebo života, keď to chceme. Druhá vec je coaching, to je niečo úplne iné, to je umenie pýtať sa a to sú dve separátne veci. A keď som bol v Slovnafte, tak proste keď som sa už dostal trošku vyššie v tej hierarchii, mal som osvieteného šéfa, ktorý sám proste absolvoval koučovací výcvik a povedal si, že všetky tie kocky, čo sme tam, proste inžinieri a ako by som povedal, tomu zodpovedajúci komunikačný štýl a štýl riešenia problémov, že koučovanie by nám mohlo pomôcť. Proste trošku ísť viacej do takých softovejších oblastí. To neznamená, že ohlúpneme, ale znamená to, že naše komunikačné portfólio alebo komunikačná paleta sa môže rozšíriť. A vtedy som absolvoval kurz coachingu tu v Bratislave, takže to je úplne oddelené od Getting Things Done. A pre mňa to bol nový jazyk. My sme na univerzite, na strednej škole, na univerzite všade proste platení v úvodzovkách za to, aby sme vyriešili problémy za 5 minút. Kto vyrieši prvý, ten je najväčší šéf. A ten je najmudrejší a proste ten je majster sveta. Môže to do určitej miery fungovať a určitú dobu fungovať, ale výsledkom je, že vždy ten šéf bude mikromanažovať svojich ľudí, lebo bude s nimi zápasiť, že kto je ten najmúdrejší a kto to vyrieši skôr. A to limituje rast ľudí. Veľmi silne limituje rast ľudí. A my potrebujeme, aby ľudia rástli. Hlavne, keď som spomínal tú generačnú výmenu. Proste ja som nemohol mať situáciu na oddelení, kde starí a mladí budú oddelení a starí nebudú odovzdávať svoje vedomosti. A to proste bude fungovať len vtedy, ak to vidia odo mňa. Takže ja som sa naučil trošku koučovať, naučil som sa klásť otvorené otázky a fakt na začiatku to pre mňa bolo, ako keby som mal olovo na jazyku. Doslova. Ja som rada, že to aj spomínate, pretože najskôr sme teda začali s tým, že áno, že aj zo školy sme možno, že hlavne na týchto technických pozíciách vedení tak, že rýchlo získať odpoveď a kto bude prvý a ten som šikovnejšia. A práve tam mnohé firmy, myslím si, že Slovnaft teda už to začal riešiť oveľa skôr, ale keď som sa rozprávala s inými
ľuďmi na Slovensku, tak myslím si, že táto generačná výmena je veľkou témou pre mnohé iné firmy. A tento kurz coachingu, čo hovoríte, aj mi to teraz dáva väčší zmysel, aj teda s tým, že ste to kúpili pre manželku. A následne. Áno, následne. Áno. Čiže možno, že sa ešte spýtam naspäť k tejto téme takej osobnej, že ako si myslíte, že to ovplyvnilo možno, že váš taký osobný svet aj doma? Určite to obohatilo náš osobný svet a zároveň keď človek sa naučí tento jazyk, ktorý nie je pre väčšinu ľudí nie je úplne prirodzený, tak napríklad vzťah s našimi deťmi podľa mňa sa výrazne zlepšil. To znamená, že je tam, ja by som povedal, že prirodzená zvedavosť, pýtam sa, nie čo bolo v škole, ale ideme trošku viacej do hĺbky. A deti si na to zvyknú, to znamená, že u nás je, myslím si, že veľmi, veľmi dobrá atmosféra. To znamená, že moje 17-ročné deti teraz, dvojičky, proste oni prídu zo školy a to je už proste x rokov, že oni nevedia sa dočkať momentu, keď to všetko môžu vychrliť. To znamená, že čo bolo dnes, úplne do detailov. To znamená, že aj emočné záležitosti, samozrejme krivdy ako tínedžeri a tak ďalej, ale akože ja viem, čo sa deje v tej škole. A manželka samozrejme ešte viacej. To znamená, že ten coachingový kurz mňa veľmi, veľmi, veľmi obohatil. To môžem odporučiť každému. Minimálne na úrovni nejakých, proste vypočujte si nejaké podcasty, doslova to vyskúšajte. Uh-huh. Ako si myslíte, že to potom ovplyvnilo možno, že váš tím pod vami? Tak to samozrejme, keby som povedal, že akože všetko bolo úplne ideálne, to je blbosť. To znamená, že to musia oni shodnotiť, ale ja si myslím, že my sme aj predtým to bolo tak, ale potom myslím si, že to bolo ešte silnejšie, že tam bolo, myslím si, že transparentná otvorená komunikácia. Takže myslím si, že ľudia sa tam cítili, väčšina ľudí sa tam cítila OK. Samozrejme, vždy sa nájde niekto, kto je nešťastný, lebo niečo mu nesedí a sú proste konflikty, ale riešili sme to, myslím si, že celkom efektívne. Uh-huh. Ja by som teraz možno, že trošku premostila k tej metóde Getting Things Done. Uh-huh. A že vlastne vy ste povedali, že viacero metód ste si v tom čase čítali, napočúvali a práve pri tejto GTD ste zostali. Kliklo to. Uh-huh. Ja sa možno, že ešte spýtam, tú otázku by som preformulovala, že vy ste tak spomínali, že ten David Allen, ktorý to založil, alebo teda napísal tú knihu, že začal pracovať s ľuďmi už v 80. rokov na Wall Street. Jasne. Potom vydal knihu v 2004, kedy to akože stal sa bestseller. No a ja mám pocit, že vlastne za posledné obdobie, od vtedy tých, 20 rokov, že tá metóda mi začína byť ešte relevantnejšia tým vlastne všetkými tými podnetmi, ktoré na všetkých vplývajú. Možno nie len na manažerov, ale že ako keby tá jeho cieľová skupina sa rozširuje v čase. Určite áno. Možno urobil by som krok ešte späť. To, čo ja sa snažím ľuďom ukázať, je, že vždy 10 000 rokov tu existoval štandardný proces organizácie čohokoľvek. Len bolo toho tak málo, že človek si to nevšimol. To znamená, že presne tak vznikol tento podcast, že tu vôbec sedíme. Niekde vznikol nápad. Hej, možno ste dostali od niekoho tip, alebo váš vlastný nápad, neviem. Proste inými slovami, objavil sa nejaký input vo vašom živote. Vy ste sa rozhodli, že ten input je relevantný, to znamená, to je druhý krok. A potom ste hovorili, že OK, treba niečo urobiť. A teda niečo konkrétne. A ak ste to povedali, že OK, ale dnes to neviem urobiť, lebo to bolo večer, tak ste to museli niekam odložiť. To znamená, že príjem informácií alebo podnetu, rozhodnutie, možno odloženie na neskôr a neskôr zo všetkých obcí daného dňa proste ste to vybrali. Tieto 4 kroky sú univerzálne a boli tu aj keď sme lovili mamutov a stávali pyramídy. Ale obmedzenie ľudskej existencie bolo práve v tej samotnej akcii, ktorá následovala, lebo to bolo proste fyzicky ťažko vykonateľné. Keď som celý deň robil na poli a moja babka prala v potoku,
3 hodiny na 10 detí, tak samozrejme ona mala čas pri tom špekulovať. Dnes, keď naložím práčku za 5 minút a vyložím za 2 minúty, alebo možno niekto za 2, tak mám akoby čas, ktorý vyplním inými činnosťami. To znamená, že my máme rozsekané dni na malé kúsky a keď máme rozsekané dni, že máme veľa opcií, my musíme vyberať kontinuálne, že čo idem teraz robiť. To znamená, že tá predohra, univerzálna predohra je to, čo tu vždy bolo, len si to nikto extrémne nevšímal. A práve ľudia sú zaseknutí v tejto predohre v organizácii práce, takže k práci sa nedostanú. A Getting Things Done je presne tie 4 prirodzené kroky, 10 000 rokov staré prirodzené kroky, robené za podmienok 21. storočia. Preto to funguje, ale pochopil som to samozrejme až roky, teraz to dá sa povedať, že to robím teraz 19 rokov, už počas teda kariéry som to robil, ale nevedel som, prečo to funguje, no teraz už viem. Hej. Takže už sa to neoplatí, teda v mnohých situáciách to stačí robiť intuitívne, doslova, lebo to každý robí proste od rána do večera, s tým, že v situácii, kde dostávam stovky e-mailov a proste 28 telefonátov a 15 meetingov za deň, inými slovami, je toho strašne veľa, to je pekné vyjadrenie, tak vtedy tá organizácia práce nás môže obmedzovať a teda oplatí sa ju robiť vedome. Nie intuitívne vždy, ale vedome. A to vedomé robenie je Getting Things Done, nič viac. Dobre. Ešte ja by som v rámci tejto Getting Things Done sa opýtala z pohľadu možno, že mladých ľudí, ktorí sú aj na škole. Viem, že vy sa venujete, alebo teda mali ste aj takú ambíciu priniesť to na školy. Takže ktoré vlastne také základné skilly alebo teda schopnosti z tejto a zručnosti. Z tejto Getting Things Done metódy si myslíte, že sú také najvhodnejšie alebo možno, že najjednoduchšie, s ktorými by mohol človek začať? V 2019 roku som išiel do Amsterdamu na svetový summit tohto Getting Things Done a tam som stretol človeka, učiteľa základnej školy z Ameriky, ktorý toto aplikoval pre deti na základnej škole. 1-4. Združená trieda, polovička detí z problematických rodín. A to, čo som videl na videu, čo ten človek dokázal s nimi, tak elitné školy v Bratislave nemajú na nich. To znamená, že urobilo to zázraky. Takže najjednoduchšie veci. Zapisovať si, inými slovami, keď príde niečo do môjho života relevantné, môže to byť môj nejaký nápad, alebo čokoľvek dostanem od iných ľudí, tak treba si to zaznamenať mimo hlavy. Znie to brutálne jednoducho a mnoho ľudí to robí. V ideálnom prípade, keď to zaznamenávam, tak mal by som mať dohodu so sebou, že to zaznamenávam vždy na rovnaké miesto. Môže to byť digitálne, je to úplne jedno, alebo papier. To znamená, že ale mať návyk zaznamenávať veci mimo hlavy. Druhá vec je, ak potrebujem, a to je pre decká to až také relevantné nie je pre dospelých, že keď už zaznamenávam veci a musím sa rozhodnúť o 100 veciach za deň, tak je dobré na to mať štandardný algoritmus. Proste pár otázok. To decká až tak nemusí tankovať, by som povedal dnes ešte, aspoň na základnej, možno strednej škole. Ale ak som sa už rozhodol, že treba niečo urobiť neskôr, tak je fajn to zase zaznamenať mimo hlavy, ale na iné miesto. Buď do kalendára, alebo na nejaký to-do list. Podľa toho, či v momente zaznamenávania už viem, kedy to bude urobené. To znamená, tieto dve základné veci, takže zaznamenávam prichádzajúce veci a zaznamenávam už rozhodnuté veci, odkladám ich na miesto, kde ich viem nájsť hoci kedy. Toto sú základné zručnosti, ktoré by som naučil každé decko. Mňa ešte zaujala pri tejto metóde, a to bolo možno, že tak najmenej spomenutý, alebo čo som si našla nejaké materiály, bol akože Getting Things Done pre týmy, alebo také teamwork. Že venujete sa aj tomuto, ako si to predstavujete implementovať v tímoch, lebo na mňa to pôsobí skôr ako metóda hlavne pre individuálna, pre jednotlivcov, áno. Takže možno, ja si myslím teda, že táto cieľová skupina, ktorá nás možno, že počúva, dúfam, tak pracuje skôr v tímoch, alebo veľa sa stretávam s tým, že chemickí inžinieri musia spolupracovať
s týmami, čakajú na nejaký input od druhých, Jasne. aby to mohli ďalej posunúť a tak ďalej. Takže ako vlastne táto metóda sa využíva v tých tímoch, by ma zaujímalo. Ja by som možno použil analógiu z futbalu. Sám ako bývalý aktívny futbalista, stále ešte hrám, aj dnes idem proste so starými pánmi nejakú ligu hrať. Futbalové mužstvo funguje dobre a je úspešné vtedy, keď každý z jednotlivcov má svoje individuálne zručnosti, to znamená, že vie, čo s loptou, vie prihrať a vie proste prebrať loptu. A zároveň, ak majú spoločný cieľ, majú možno spoločnú taktiku a vedia uskutočniť individuálne to, na čom sa dohodli. To znamená, že presne takto to funguje aj so všeobecnou produktivitou. To znamená, že niektoré veci sa nedajú urobiť samostatne ako jednotlivec, že musím spolupracovať s inými ľuďmi. Ale keď sám nie som efektívny alebo produktívny, akože to je úplne jedno, ktoré slovo použijeme, tak proste ten tým nebude fungovať. Inými slovami, keď neviem, čo s loptou, odskakuje mi, tak ani ten tým nemôže byť úspešný. To znamená, že Getting Things Done, prvá knižka, ktorá bola napísaná, bola o tej individuálnej schopnosti spracovať loptu, informačnú loptu. A teraz, čo vyšla nová knižka dá sa povedať, myslím, že minulý máj to bolo, mal som tú poctu na nej trošku spolupracovať s autormi, tak ona je o tom, ako to aplikovať pre týmy. A najzásadnejšia myšlienka, ktorú by som tu možno spomenul z toho celého, že Getting Things Done je organizácii, nie o robení, ale o organizácii robenia. To je predohra. A týmy sa väčšinou dohodnú aj vo firmách, čo kto ide robiť. Ale nedohodnú sa, ako to budú organizovať. Ktoré časti toho musia byť spoluorganizované, za ktorých podmienok a ktoré môžu byť separátne. To znamená, že nie je jasná hranica medzi jednotlivými organizačnými krokmi, že kto čo robí svojím spôsobom. Hej. To znamená, že tým chirurgov alebo tým zdravotníkov operuje človeka, to je ten výkon, ale ako to pripravia celé, to znamená, že kto čo z toho celého pripraví, to môže byť absolútne kritické z hľadiska úspechu. To čakanie na bolo slovné spojenie, ktoré ma zaujalo z toho, čo ste povedali. To znamená, keď nie sme dohodnutí na tom, že aká je reakčná doba, niekto mi napíše e-mail v tíme, že ako rýchle musím reagovať, ako musia končiť meetingy, proste kde sa dohodneme, kde sa uchovávajú tie veci, naše dohody. To je to, čo som spomínal pri jednotlivcoch, že naučil by som každé decko. To v tímoch veľmi často nefunguje. Mne to trošku pripomína, že ako keby detailný inžiniering v tom, že ako sa pri tom zaznamenáva každý krok. A to je trošku taká pre mňa paralela možno, že každý človek si zaznačí, čo kedy zmenil, to sa potom odkontroluje, že tam mi príde, že tam je to veľmi dobré definované, kdežto áno, ako hovoríte, keď si spomeniem, že v práci, keď zrazu potrebujem informáciu takú od niekoho, inú zase od niekoho druhého, potom to potrebujem prepojiť, tak vtedy začína vlastne už ten myšmaš. Začína myšmaš, keď je to v hlave. To znamená, že keď to nie je externalizované, to znamená, že nie je to mimo mojej hlavy, tak to bude v hlave a bude myšmaš. Mal som prednášku na chemicko-technologickej, na inžinierstve, proste raz za rok máte, tuším, management procesov alebo niečo také. Hej. A občas tam proste ja trošku jednu prednášku urobím. A zaujímavá situácia bola. Prišiel docent, využil vlastne, že tí ľudia sú spolu, bolo tam 20 študentov a opýtal sa ich, či by mohli budúci týždeň vo štvrtok mať skúšku nejak, alebo proste nejakú spoločnú aktivitu. 90% tých deciek, pre mňa decká, tak keďže mohol by som ich rodič, tak nevedelo povedať na prvý šup, že či budúci štvrtok by mohli mať tú skúšku. To znamená, že oni mali svoj kalendár v hlave a každý z nich lovil a to vytvára stres. To znamená, že lebo mozog funguje doslova ako v tejto oblasti doslova ako počítač. To znamená, že on, keď ja potrebujem si niečo zapamätať, tak on mi to bude pripomínať. To je ako interrupt dookola. A keď si to napíšem, tak si to nemusím pripomínať. Nemusí ma mozog budiť v noci. Inými slovami, akože tí mladí budúci profesionáli proste v tejto oblasti túto smiešnú vec nezvládali. Mne to tak aj zarezonovalo, keď ste povedali, že keď niečo od niekoho chcem,
treba mu povedať aj dokedy to potrebujem. Môže byť dokedy, v akej kvalite. Inými slovami, ja keď od niekoho niečo chcem alebo potrebujem, tak medzi nami by mala byť jasnosť. To znamená, že keď ja komunikujem nejasne, tak ten človek to bude interpretovať podľa svojich pravidiel a možno aj nebudem spokojný s kvalitou, s dodaním a tak ďalej. To znamená, že čo najjasnejšie overiť si tú jasnosť. Druhý krok GTD sa volá ujasnenie. Takže môže byť individuálne ujasnenie, keď dostanem e-mail, že ujasním si, že čo to je, ale samozrejme sú situácie, kde ujasnenie je potrebné robiť spolu. Teraz s dnešnými vašimi vedomosťami, ako by ste možno, že vy reagovali, ako by ste spracovali tú otázku, že môže byť na budúci týždeň skúška? Pre mňa je to veľmi jednoduché, zoberiem si svoj kalendár a v tom kalendári je všetko. To znamená, že všetko, čo má dátum. To znamená, že a mimo kalendára mám veci, ktoré ešte nemajú dátum. To znamená, že veci, ktoré som sa rozhodol, že by bolo treba urobiť, ale ešte neviem kedy, tie nedávam do kalendára, lebo to nie je zmysel zapratať kalendár takýmito vecami. To znamená, že keď mám dieru v kalendári, tak môžem si zobrať iný zoznam a vyberať si z neho. A keď sa pozriem a poviem si, že OK, na tomto zozname nie je nič dôležitejšie ako káva, tak si s kľudným svedomím môžem dať kávu. Okay? Keď ten zoznam mám v hlave, ináč to je možno jedna vec, že každý z nás má zoznamy, aj tí, čo nemajú, len ich majú v hlave. A akékoľvek zoznamy veci, ktoré by bolo treba urobiť, že nie sú tak, ako sú ešte, nie sú dokončené, a ak ich nemáme externalizované, tak proste naša hlava sa nám bude snažiť pomôcť a bude nás budiť v noci, napríklad. To je to, čomu by som povedal, že je fajn sa vyhnúť. Dobre, a ja by som to teda asi možno, že skúsila aj nejak tak ako ukončiť pomaly, že aká by bola rada, ktorú by ste venovali mladým ľuďom, ako keď už vy sa pozeráte na nejak svoju kariéru, možno, že aj v retrospektíve na to, že ste odišli vlastne z takého bezpečného a vysoko postaveného a tak ďalej. Okay? Áno. Ako to možno, že aj vy hodnotíte spätne a čo by ste poradili aj sám sebe, možno, že takto do minulosti alebo dnešným mladým ľuďom? Vždy je to o našich voľbách. A moja životná filozofia je, že proste človek by mal robiť veci, ktoré ho bavia. Samozrejme, s každou vecou, ktorá ma baví, budú prichádzať aj veci, ktoré ma nebudú baviť. Proste keď ma baví chemické inžinierstvo, aj v tom chemickom inžinierstve budete študovať veci, ktoré vás nebudú baviť. Aj v práci to tak vždy bude, aj v rodičovstve to tak je, aj v každom partnerstve to tak je. Jednoducho, my by sme mali ten hlavný smer určovať, pokiaľ máme danú tú slobodu. Väčšina z nás v tomto štáte zatiaľ tú slobodu má. To znamená, že vyberem si vec, ktorá ma baví a idem za tým. A už potom tie detaily doľaďujem na ceste, lebo nikto nepozná budúcnosť. Respektíve ja nepoznám nikoho, kto by poznal detailne budúcnosť. To znamená, že tie detaily treba doľaďovať. Inými slovami, ak máte pocit, že by ste mali robiť niečo v štúdiu, alebo počas štúdia niečo, čo vás zaujíma, tak choďte za tým a uvidíte, ako sa to vyvrbí. Presne to sa dialo aj u mne a proste tá zmena kariéry, že som išiel na doktorandské štúdium, potom, že som proste išiel do zahraničia a potom, že som zmenil a potom, že som zase zmenil, to je, myslím si, že úplne normálna vec v živote a nemali by sme byť úplne uzatvorení do nejakej celoživotnej dráhy, respektíve áno, ak má tá celoživotná dráha, proste som presvedčený, že to je moje. Hej? Inými slovami, mali by sme ísť za tým svojím. Možno ešte jedna rada mladým, nikdy sa nepretvarujte, že niečo viete, keď to neviete. To znamená, že idete, mladí inžinieri, teda teraz hovorím k inžinierom, končiacim, idete do priemyslu, ste vzdelaní, rozumiete tomu, proste naučíte sa kopec vecí,
rozprávajte sa s ľuďmi, ktorí to už rozobrali. To znamená, že robotník, ktorý robí niekde 20 rokov a pozná každý jeden šroub a má čo povedať. Takže nikdy sa nevyvyšujte nad inými ľuďmi. A to platí vo všeobecnosti v živote. Ja žijem na dedine a mám kopec kamarátov, ktorí 1000 vecí vedia lepšie ako ja. Tak sa ich pýtam. To bolo veľmi pekné na záver. Tak ďakujem veľmi pekne za váš čas a za to, že ste prišli. Super, ďakujem vám veľmi pekne za príležitosť. No a prajem samozrejme každému poslucháčovi, aby našiel to svoje a išiel za svojím snom. Dobre, ďakujeme. Ďakujem.